Každý z nás má nejaký svoj rituál raňajok. Ja si ten svoj neviem predstaviť bez kávy a aspoň niečoho malého pod zub. Veľa z nás ale však zabúda na minerály alebo vitamíny. Ja ale na ne nezabúdam, pretože pri tomto uponáhľanom živote a strese nemôžeme zabúdať. A veľmi prospešný pre správnu funkciu štítnej žľazy je jód, preto musím naozaj odporúčiť tento tekvicový olej s aktívnym organickým viazaným jódom. Je určený na prevenciu a liečbu rôznych civilizačných ochorení, ako sú skleróza, mozgová porážka, hypertenzia, poruchy imunity, tvorba novotvarov na rôznych orgánoch tela, ako aj oddaľovanie starnutia. Vieš, na čo sú bohaté tekvicové semienka? Na železo, zinok, horčík, vitamín E, antioxidanty a vláknina. To znamená, že podporujú trávenie, zlepšenie imunity, podporu zdravia srdca, zdravie pokožky a vlasov. Tak prosím ťa, zastav sa a daj svojmu telu to, čo potrebuje. Pretože raz nám to telo